zaujímavé na video, tak poďte do radu. Takže hádanie futbalistov, neviem, kto neuhádne vypadáva. Takže ty si tu prvý, hej? Takže je to, hral v Barcelone. Barcelone hral, aj za Argentínu, aj za Inter Miami. A jeho, Messi! Áno, môžeš sa zaradiť, máš jeden bod. Zapamätaj si bod, takže ty si tu, hej? Takže začína to na R, jeho meno. Ronaldo! Super, máš jeden bod. Že hrával v... Počkaj, nenapadá ma, takže dám napríklad... Tiež v Barcelone hral, má dlhé vlasy. Haaland! Nie, vypadávaš, choď si sadnúť tak, kde. Ty, tebe dám ťažšieho, lebo ty hrávaš futbal, takže... Jeho meno začína na... počkaj, M. Hrával Paríži. Hral v Madride, hrával. A podobá sa na korytnačku. Mbappé! Super, každý má jeden bod. Okrem nej. Takže ty, jeho meno začína na H a hrával v Manchester City. Má dlhé vlasy, blondiavé. Neviem. Vypadávaš, choď ti tam ku nej sadnúť. Haaland! Môžem ja? Haaland? Haaland. Haaland. Takže bolo to Haaland. Začína jeho meno na D. Tiež hral v Paríži. Paríži? A je to z Afriky. Áno. Druhý bod. Ty. To vidím. Koho ti dáme? Počkaj, koho ti dáme? Aj brankára môžem, nie? Hej. Takže je to brankár na N začína. Neuer! Super, 2 body. Takže dám ti... Tiež brankára. Začína na C. Cortios. Dobre. Takže každý má 2 body. Teraz ideme na tretí bod. Koho ti dáme? B. Začína na B. Na B? No a aký bol B? No musíš povedať. Na B? To neviem. Takže vypadávaš. Ešte vy dvoja máte rozstrel teraz, posledný. Kto vyhrá, kto prehrá. Začína to na jeho... Je to futbalista, začína na S. A končí na Z. S. Suárez. Dobre. Ak ty neodpovieš, správne vyhral. A kde hrá? Takže je to futbalista a začína tiež jeho písmenko na... Počkaj, nenapadá ma teraz. Začína na... Takže počkaj, rozmýšľam. R. A kde hrá? Kde hrá? Počkaj. Hrá v Barcelone. Má Dlhé vlasy. Je to čierno. Čo? No, hádaj. Hrá v Barcelone, začína na R. A ešte hrá? Nie. Kde? Do 5 tam a ideš von. Raz. Romeo. Nie, vypadol si. Kráľom futbalista sa hrá. Áno. Stávaš sa. Kráľom futbaliste. Gratulujeme. Ešte si zaplieskáme mu. Socha. Ronaldinho. Pozdravte sa. Končíme. Dajte like, odber na zvonček.